V roku 1993 mala Poľská republika 378 km diaľnic a rýchlostných ciest. Momentálne ich má takmer 5000. Kdežto Slovenská republika mala v roku 1993 250 km diaľnic a momentálne sme na 860 km diaľnic a rýchlostných ciest. No a vidíte, čo spôsobuje nedostatočná cestná infraštruktúra. Keď sa pozriete aj na náš banér, Poľská republika momentálne patrí medzi 20 najlepších ekonomík na svete, kdežto Slovenská republika okupuje 61. miesto za Etiópiou a pred Ekvádorom. Regionálne rozdiely sú katastrofálne. 7 z 8 okresov na Zemplíne, ktoré nemajú pripojenie na cestnú infraštruktúru, patrí medzi najmenej rozvinuté